Ahoj, takže lifehack na dneska. Ideme do Kauflandu po hovädzie mäso. Pôvod je Česko alebo Slovensko, ide o írsky orech alebo hovädzie plece. Akcia je 12,50 na 8,50. Čiže pri väčšom odbere, ako beriem ja, 10 kg, dajme tomu, je tam zľava aj 40 €, čo sa už dosť oplatí. Každopádne ide ušetrený čas, ktorý stráviš pri nákupoch, čiže mám doma zásobu tohto mäsa, mám ho v mraziaku, ukážem vám, ako si to potom naporcujem a dám do mraziaku. Ušetrím tým mŕte veľa času, čo sa týka akože prípravy, špekulovaním, čo idem váriť. Vždy mám po ruke kvalitné hovädzie mäso v mraziaku, z ktorého si môžem urobiť stejky alebo XY iných vecí. To je prvá vec. Druhá vec je, že toto mäso je pôvodom z Česka alebo zo Slovenska. Áno, vyberám si najradšej z týchto krajín, pretože nechcem mäso z Portugalska, Španielska alebo z iných sračiek ako Poľsko, pretože tomuto mäsu moc neverím, hlavne keď cestuje to mäso takú diaľku ako Portugalsko, tak to mäso pre mňa nie je lukratívne, bo vie ako to je, ja neviem, proste mám predsudky pred týmto mäsom. Takže toľko to k môjmu nákupu, ideme do Kauflandu, idem si to tam pozrieť, či to tam majú, ak to tam nebudú mať, tak sa nahnevám. Babkám to budem vysypávať z košíkov, to mäso. Babka, dajte mi to mäso, ja potrebujem, ja cvičím. Takže ideme si pre mäso. Teším sa veľmi. Hodím to do mraziaka a vždy, keď potrebujem, deň predtým si to mäso vyložím a mám zásobu mäsa, nemusím sa teraz stresovať, že čo idem zajtra váriť, čo idem robiť, bach, hej. Že takto fungujem. Takto mi to úplne vyhovuje, ušetrím peniaze, čas a opla. Ušetrím peniaze, čas a nemusím špekulovať ako beta, viete s čím, s prácku. Takže takto a ešte jedna podstatná vec, vždy mám po ruke zásobu kvalitného hovädzieho mäsa. Dobrý, prosím vás to plece, 8 kg. 8? 8. No porcie ja mám nakúpené, mám tam nejakých 10-11 kg hovädzieho mäsa. Keď máte v cvičení výsledky, čím lepšie, musí sa stravovať samozrejme čo najlepšie. To znamená, pre mňa je hovädzie mäso najkvalitnejšie mäso tu na Slovensku, aké si môžem dopriať, hej. Čiže obsahuje, nebudem hovoriť čo obsahuje, to všetci vieme, že je to najlepšie mäsko pre mňa. Ak chceš mať silu, výsledky, budovať svalstvo, proste byť fit, aby ti fungoval mozog, organizmus, všetko, hovädzie mäso, jedine hovädzie mäso pre mňa. To znamená, budem mať k dispozícii plnohodnotnú stravu, žiadne polotovary, žiadne hlúposti, takže ja som vyškerený, spokojný, na tomto mäse sa dajú dosahovať veľmi dobré výsledky. Nepotrebuješ tým pádom žiadne suplementovať, žiadne, ja neviem, aminokyseliny, keďže hovädzie mäso je strašne bohaté na tieto veci, minerály a takisto med, železo, fosfor a tak ďalej a tak ďalej. Takisto nepotrebuješ ani proteín, pretože máš dostatok bielkovín, plnohodnotných bielkovín, nie bielkovín z prášku, z poličky. Takže mäso si odblaním a idem ho krájať na také ešte tieto dve. A idem ho krájať na pasiky, na stejky. Teraz si to budem po nejakých 600-700 gramov dávať do balíčkov. Takže mäso mám v mraziaku nabalikované, hocikedy, keď potrebujem, tak si vytiahnem takýto 600-700 gramový balíček a môžem variť. Mäso okorením čiernym korením, následne roztopím na panvici maslo. Na prudšom ohni ho opečiem 2 minúty z každej strany a potom ho prikryjem prikryvkou na 5 minút. Solím až nakoniec. Steak mám rád na spôsob rare, kde je mäso vnútri šťavnaté a má výraznú chuť. Ak ťa zaujíma môj spôsob stravovania, prosím šupni mi tam odber a like. Ďakujem pekne.